Oblastná organizácia cestovného ruchu Záhorie oslávila svoje 10. výročie. Pri tejto slávnostnej príležitosti sa členovia predstavenstva stretli v tabačiarni Holického zámku, aby zhodnotili svoju 10-ročnú činnosť. Históriu vzniku a doterajšie pôsobenie pripomenul i výkonný riaditeľ OCR Záhorie Martin Lidaj. Zo začiatku bol taký určitý skeptizmus, ale dnes vidíme, že oblastná organizácia cestovného ruchu je životoschopná a že pomáha hlavne tým malým a drobným podnikateľom. Vďaka tomu, že hlavne robí tie marketingové služby pre cestovný ruch tu na Záhorí. To o nás je to o tom, že my propagujeme destináciu, región Záhorie ako takú, a aby Záhorie bolo v povedomí ľudí, návštevníkov, či domácich, zahraničných zo Slovenska, ktorí budú naozaj chcieť sem prísť. A som presvedčený, že tie čísla návštevnosti, ktoré nám trošku pokazila pandémia, tak tie dokazujú, že naša činnosť bola úspešná, ale samozrejme nezostávame, nezaspávame na vavrínoch a do budúcnosti pripravujeme aktivity, ktoré budú oveľa, oveľa ešte výraznejšie a intenzívnejšie. Pri tejto príležitosti boli ocenení i štyria členovia, ktorí stáli pri zrode organizácie. Pri príležitosti 10. výročia založenia oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie sme sa na ostatnom predstavenstve našej organizácie rozhodli, že oceníme niektorých zakladajúcich členov. Tých členov, ktorí boli na samom začiatku pri vzniku, tých členov, ktorí to v tých zložitých chvíľach rozbiehali, a tých členov, ktorí posadili ten základný kameň našej organizácie. Ocenenie získali pani Emília Pavlíková ako prvá výkonná riaditeľka, pani Eva Kubovičová, ktorá bola jednou zo zakladajúcich členov, a taktiež boli ocenení Ľubomír Parízek ako prvý predseda predstavenstva a súčasný podpredseda pán Ľudovít Bránecký. Do začiatku samozrejme to bolo také zložité, ale bolo povedané, že boli to veľmi silné osobnosti, aj za Malacky, aj za Senicko, aj za Holič a samozrejme Skalicu. A my sme mali tam ešte aj Mijavcov, to znamená, že naozaj to Záhorie bolo pomerne kompaktné. Táto organizácia, mám pocit, že zostala ako jediná taká organizácia, ktorá zastrešuje Záhorie. Naozaj si uvedomme, že to Záhorie bolo roztrhnuté do Trnavského samosprávneho kraja a do Bratislavského. To znamená, že naozaj táto organizácia, ktorá vlastne reprezentuje cestovný ruch, zastrešuje klasické Záhorie, ktoré vlastne je nám dané historicky. Takže ja by som si prial, aby to Záhorie ste stále udržali aspoň pomedzi tom cestovnom ruchu, naozaj v tom ponímaní, aby deti, mládež, všetci vnímali to Záhorie ako naozaj krásnu rozmanitú zem. Počas svojho pôsobenia sa oblastná organizácia cestovného ruchu zamerala na viacero oblastí kultúry, ktoré sa snaží rozvíjať a čo sa jej úspešne darí. Aktuálne asi taký najväčší prínos pripravujeme nový web, ktorý bude absolútne zameraný na návštevníka, bude spĺňať moderné požiadavky na obsah, na responsivitu, na bezpečnosť. Bude zameraný naozaj na to, aby si tam človek veľmi jednoducho našiel to, čo hľadá, čo potrebuje a o čo má na Záhorí záujem. Máme jeden projekt, ktorý by sme chceli spustiť v spolupráci s Rakúskom, ako bolo dnes povedané aj tu, a to je propagovanie šlachtických rodov, do ktorého sa zapoja aj Bratislavský samosprávny kraj. No a jedna taká novinka, alebo respektíve zámer, taká pikoška, ktorú možno môžem prezradiť, keď sa podarí. Chceli by sme nejakým spôsobom prepojiť aj iné atrakcie regiónu, napríklad sú to zrúcaniny, alebo hrády, zámky, kaštiele. Veríme, že sa projekty podaria a už v budúcom roku sa tešíme na novinky z oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie.